Ahojte, na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takúto čapicu. Predtým, než začneme, si prosím pripravte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky farieb, ktoré chcete mať čapicu. Začneme náčrtom. Ako prvé si nakreslite obdĺžnik, na ktorý potom urobíte oblúčik. Úplne na vrchu ešte urobte malý kružok, z ktorého neskôr bude brmbolec. Okolo náčrtu teraz dokončíme čapicu. Linky môžete urobiť oblé, aby dostala objem. V praxi to znamená, že urobíte viac oblúkov. Huňatý brmbolec nakreslite oblúčikmi ako obláčik. Na dolnej časti môžete pridať textúru rovnými čiarami a náčrt vygumovať. Nakoniec čiapku vymaľujte. Pokojne sa inšpirujte mojou červenou, ale môžete na ňu nakresliť vzory, pásiky, guličky, bodky, hoci čo vám napadne. Je to len a len na vás. Dúfam, že sa vám vaše čiapky podarili. Ak rozmýšľate nad tým, komu ju nasadiť na hlavu, v popise tohto videa nájdete linky na ďalšie dve videá, pomocou ktorých si nakreslíte takýto obrázok. Takže voľba je jasná, čiapka pôjde pre Sikorku. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme kreslili aj na budúce. Ahojte!